Dobrý deň, vítame vás na tlačovej konferencii poslanca za hnutie Obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti Oľano Nová, Richarda Vašečku a poslanca za stranu Sloboda a Solidarita Ľubomíra Gálka. Dobrý deň. Ďakujeme, že ste prišli. Chceli by sme vás informovať o niekoľkých skutočnostiach. Jedna z nich, asi tá najpodstatnejšia, je, že sme pripravili žiadosť na zvolanie mimoriadneho výboru, branobezpečnostného výboru vo veci odídenia vyšetrovateľa Mareka Gajdoša. Máme už vyzbierané podpisy. Dnes odovzdáme túto žiadosť do podateľne a niekedy na budúci týždeň pán predseda Hrnko bude musieť zvolať mimoriadny výbor. Teraz k tomu odôvodneniu, že prečo ho zvolávame. Je veľmi také podozrivé alebo nepríjemné, že slušní a poctiví vyšetrovatelia, ktorí sa snažili kauzu Gorila, ktorá je dostatočne známa, vyšetriť, museli byť, ako sa hovorí, odídení. Naopak dnes sú prenasledovaní, stíhaní ľudia ako Daniel Lipšic, ktorí sa o vznik vyšetrovacieho týmu kauza Gorila zaslúžili, a aj ďalší opoziční predstavitelia sú vyšetrovaní a perzekvovaní. Vyšetrovanie alebo zaoberanie sa spisom Gorila prinieslo už mnohé výsledky o tom, že spis nesie známky autentickosti, minimálne niektoré jeho časti. Takisto policajti a vyšetrovatelia konštatujú, že existujú určité indície, ktoré potvrdzujú, že mohli byť korumpovaní viacerí poslanci. Napriek tomu špeciálny prokurátor vyšetrovanie blokuje a k ničomu sme preto ani po 4 rokoch nedospeli. A myslíme si, že je to naša povinnosť, aby sme k takejto závažnej udalosti, ktorá znova vnáša do tej kauzy Gorila nové skutočnosti, aby sme k tomu zaujali postoj a žiadali vysvetlenie na mimoriadnom výbore. Na tento výbor si predvolávame ministra vnútra Roberta Kaliňáka, policajného prezidenta pána Gašpara a chceme požiadať, aby bol prítomný aj vyšetrovateľ Marek Gajdoš. Gorila je vlastne tá najhoršia éra alebo najhoršia tvár slovenskej politiky, symbol korupcie, ktorá ovláda strany, ktoré tvoria vládne koalície. Treba povedať, že najviac sa táto kauza dotýka strany Smer. Je tam najčastejšie spomínaná a samotný premiér Fico je jediný z politikov, o ktorom sa hovorí v tomto spise, že tam bol a dohadoval obchody, že tam popíjal kolu, ako je to tak s radosťou definované alebo používané. Takisto sú tam ale aj ďalší ľudia spomínaní, ktorí sú previazaní s dnešnými predstaviteľmi koaličných strán, ako napríklad SNS, Most, alebo aj už takmer neexistujúca sieť. Vyzerá to, že bohužiaľ za tie 4 roky sme sa nikam v tom vyšetrovaní neposunuli a že vlády Roberta Fica a ich predstavitelia nemajú záujem na tom, aby sa tieto veci odkryli, a namiesto toho, aby pomohli k tomu rozkrytiu týchto vecí, tak sa to snažia zamiesť pod koberec a nedostavujú sa výsledky. Preto chceme určite žiadať vysvetlenia na výbore od týchto predstaviteľov, prípadne spýtať sa aj vyšetrovateľa Gajdoša, aké okolnosti ho k tomu viedli. Ak bude potrebné, výbor sa môže uskutočniť aj vo vyhradenom režime, aby sme mohli ako poslanci dostať naozaj také informácie, ktoré možno budú môcť namietať, že nie sú pre verejnosť, ale v každom prípade sa nechceme uspokojiť s tým, že nám povedia, o tomto nemôžeme hovoriť, toto je živý spis a tak ďalej. Výbor má kontrolnú funkciu a tam musí prebiehať, pretože takéto veci nemôžeme nechať len tak, nemôžeme mlčať, keď sa toto deje. Dámy a páni, máme tu policajta, ktorý 17 rokov verne slúžil Slovensku štátne službe a rozhodol sa odísť do civilu. Jeho hlavnou pohnutkou je to, že už nedokázal čeliť polenám, ktoré mu boli hádzané pri vyšetrovaní najväčšieho škandálu Gorila od dozorujúceho prokurátora, v tomto prípade od špeciálneho prokurátora Kovačíka. Nemusím tu tie dôvody vymenovávať, sú dostatočne známe, za všetko stojí informácia o tom, že mu bolo bránené vypočuť v prípade Gorila kľúčového svedka, ex-príslušníka Slovenskej informačnej služby a korunného svedka Holubeka. A teraz sa pozrime, že čo sa dočkal tento vyšetrovateľ od svojho najvyššieho policajného nadriadeného Tibora Gašpara. Poďakovania? Ocenenia jeho práce? Nie. Dočkal sa špiny, obviňovania z úteku pred zodpovednosťou a okydávania. Dočkal sa tejto nechutnosti od toho istého policajného prezidenta, ktorý druhým dýchom dodal, že citujem, tým pána Gajdoša mal od svojho zriadenia dostatočnú personálnu a materiálnu podporu. Členovia týmu boli niekoľkokrát odmenení finančne, 23 odmien členom týmu udelil minister, 285 odmien udelili členom týmu nadriadení.
A napríklad dvakrát došlo k mimoriadnemu povýšeniu. A ja sa teraz pýtam, dámy a páni, ak teda mali také slabé výsledky, za čo potom dostali tie odmeny? Dokonca 285 krát. Dámy a páni, to, čo včera predviedol policajný prezident Tibor Gašpar, je obrovská hanba. A je to výsledok toho, že máme za ministra vnútra skompromitovaného človeka, čo ním už dávno nemal byť. Robert Kaliňák svoje najbližšie vedenie policajného zboru úplne demoralizoval. Tak, že to ťahajú k morálnemu dnu spolu s ním. Správajú sa rovnako ako on. Kto nejde s nimi, ide proti ním. A automaticky sa stáva ich úhlavným nepriateľom. A to bez ohľadu na to, čo predtým pre Slovensko vykonal. Takto sa správa kriminálna organizácia, dámy a páni, takto sa správa mafia. A keďže v sebe tí, čo by to mali spraviť, nemajú ani len kúsok slušnosti, tak ja to spravím teraz za nich a ja pánovi Gajdošovi verejne poďakujem. Pán Gajdoš, ďakujem vám za všetko, čo ste pre Slovensko a bezpečnosť jeho občanov počas tých 17 rokov vykonali. Chcem týmto povzbudiť všetkých slušných a čestných policajtov, aby nerezignovali a aby vytrvali. Ani Robert Kaliňák, ani Tibor Gašpar a ani Dušan Kováčik tam nebudú večne. A raz aj v polícii a aj na špeciálnej prokuratúre svítne na lepšie časy. Dámy a páni, na záver by som chcel povedať, že Ficová vláda reálne nebojuje proti extrémizmu, ale bojuje proti demokratickej opozícii. Páni Fico, Kaliňák, Glváč a ďalší vyhodnocujú situáciu tak, že extrémisti neohrozujú mocenské postavenie Smeru. Ohrozuje ho demokratická opozícia. Skutočným problémom je hnutie Obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti a strana Sloboda a Solidarita. Sme to my, ktorí máme realistický program, rozumnú víziu pre Slovensko do budúcnosti a odborný potenciál. Všetko, čo by policajti mohli objaviť a čo by mohla využiť demokratická opozícia na svoje apely a mobilizovanie verejnosti proti svinstvám a bezpráviu, je štátom chráneným tajomstvom. A každému, kto sa proti tomu postaví, v súčasnosti hrozí útlak, policajné šikanovanie, odpočúvanie a kompromitácia. Ďakujem vám za pozornosť. Dobrý deň, Miro Kohutová, Trojka. Do akej miery môže podľa vás odchod pána Gajdoša ovplyvniť ďalšiu prácu toho vyšetrovacieho tímu Gorila? Radi si ho vypočujem, aby sme vedeli viac a nielen špekulovali, pretože ja osobne som s ním dosiaľ do kontaktu neprišiel a preto aj zvolávame ten mimoriadny výbor a pozývame ho. Ale v každom prípade je to náznak toho, čo sa nedeje pri tom vyšetrovaní kauzy Gorila, to znamená, že je to nejakým spôsobom blokované a ak je tam naozaj aspoň nejaká úprimná snaha, tak vlastne spôsobuje, tie prekážky spôsobujú takú frustráciu, že títo ľudia jednoducho odchádzajú. Čiže neviem, ako to naznačiť ďalej, to vyšetrovanie, ale v každom prípade to naznačuje, ako to ide doteraz. Hanzelová RTVS, koho všetkého teda pozvete, mohli by ste povedať? Ministra vnútra Roberta Kaliňáka, policajného prezidenta Gašpara a pána vyšetrovateľa Mareka Gajdoša. Ďakujem pekne. Ja by som k tomu ešte dodal, že budeme sa snažiť v prípade, že to bude v utajenom režime, lebo je možné, že oni to dajú do utajeného režimu, aby na začiatku boli prítomné médiá, pretože toto je ten večný boj, ktorý zvádzame, že oni sa snažia alebo tvária sa, že médiá nesmú byť na začiatku prítomné, keď sa ešte len schvaľuje program. My si myslíme v opozícii, že verejnosť má právo byť informovaná napríklad o častej situácii, keď oni neschvália program, alebo urobia nejakú obštrukciu, že tam nepríde minister vnútra a prečíta sa to ospravedlenie vymyslené, kvôli ktorému neprišiel. To znamená, že budeme sa snažiť aspoň ten začiatok toho výboru, ak bude v neverejnom režime, sprostredkovať verejnosti. Ak môžem ešte k inej téme, na aké teoreticky hrozí pokuta za nespoluprácu s výborom pre nezlučiteľnosť? Tam si ako viete vysvetliť, že takú v podstate technikáliu, aj keď slúbili, že do stredy to pošlú, dnes je piatok, zatiaľ stále materiály v súvislosti s vyšetrovaním Roberta Kaliňáka neumožnili sprístupniť? Tam sa práve v plnej miere potvrdzuje to, na čo demokratická opozícia upozorňuje už dlhodobo, že jednoducho je neudržateľná situácia, aby Robert Kaliňák vyšetroval, tak povediať, sám seba a aby ho vyšetrovala jemu podriadená organizácia. Ja som osobne
na 100% presvedčený, že to, že NAKA začala robiť obštrukcie, je priamo na zásah Roberta Kaliňáka. Pretože nejak ináč si to vysvetliť neviem a neočakávam, že pokiaľ bude Robert Kaliňák v kresle ministra vnútra, že tam bude nejaká väčšia súčinnosť. Pretože jednoducho podriadení majú tak povediac vonzovať alebo donášať alebo dokonca priniesť dôkazy na svojho najvyššieho nadriadeného. A keď vidíme, čo sa deje treba teraz okolo Daniela Lipšica a okolo Gábora Grendela, však to je výsledok práce NAKA. Hej? To znamená, že to je výsledok práce ľudí, ktorí by mali riešiť úplne iné činnosti. Úplne, to je Národná kriminálna agentúra, ktorá sa má zaoberať tými najťažšími zločinmi a on rieši novinárov tam z Trendu, ja neviem odkiaľ, za ohováranie, rieši Daniela Lipšica a Gábora Grendela a x ďalších prípadov by som vedel vymenovať úplne absurdných, ktorými sa táto organizácia zaoberá. A som presvedčený, že keby Robert Kaliňák nebol ministrom vnútra, tak postupne by sme dospeli k tomu, že by jednoducho tá NAKA riešila tie prípady, ktoré riešiť má. Takže ako sa to bude vyvíjať, si netrúfam odhadnúť, ale môj osobný názor je, že nebude súčinná ani v budúcnosti a že tie podklady nedodá. Toto si myslím. Čiže ja. Neviete byť taký, že aspon teoreticky zhovievavý, že tam môže byť nejaký technický problém, pre ktorý budem veľmi rád, keď sa ukáže, že tam bol technický problém, ale mám za to, ja som včera ten výbor, ktorý Martin Poliačík viedol, ja som to pozeral vo vedľajšej kancelárii v televízii. Ja mám za to, že aspoň toľko chochmesu by mohli mať v sebe, že by mohli poslať krátku správu, že prepáčte, ešte toto a toto potrebujeme vyhľadať, doložiť, napísať, pripraviť. Dodáme vám to do 5-7-14 dní, to znamená, že aspoň takúto správu mohli poslať, pokiaľ majú nejaký technický problém. Uvidíme, dostali včera tu, myslím, že dosť jasnú výzvu, tak uvidíme, ako sa zachovajú. Ja by som rád k tomu, že je to také symptomatické, že pokiaľ sa to týka vládnych predstaviteľov ako Roberta Kaliňáka alebo Roberta Fica, tak si dávajú na čas v Gorile, nemôžu vypočuť alebo nedokážu vypočuť Roberta Fica v iných prípadoch, keď je podozrenie z porušenia daňového tajomstva, 8 mesiacov sa nevie dostaviť na výsluch, nevedia mu predložiť pozvanie, nevedia si ho zavolať, dokonca súdkyňa povie, že k pánovi premiérovi musíme pristupovať inak, ale v prípade opozičných politikov alebo bežných ľudí sa koná okamžite zo dňa na deň, ide sa hneď obvinenia, aj keď prejdú nejak anonymne alebo mediálne, dokonca od nejakých závadových osôb, tak sa koná i hneď. Toto je veľmi zlý znak toho, čo sa deje na Slovensku, že v prípade vládnych predstaviteľov dokážeme byť zhovievaví a v prípade opozičných ideme im okamžite po krku, veľmi často bezdôvodne. Onedlho bude tlačovka, kde budeme hovoriť o hone na Igora Matoviča a presne na tomto výbore sa deje to, že vládni predstavitelia, či už poslanci alebo ministri alebo iné osoby, k ním sa postupuje tak ležérne, zastaví sa stíhanie a v prípade napríklad Igora Matoviča alebo ďalších okamžite aj za malinké formálne porušenie zákona sa idú prijímať tie najvážnejšie následky. Toto je také memento a Olano a SAS, pokiaľ budeme vo vláde a veríme, že budeme môcť vystriedať túto vládnu garnitúru, tak určite budeme postupovať razantne a polícia bude môcť riešiť tieto veci tak, ako je to treba, tak, ako je to v súlade so zákonom, bez ohľadu na osoby, naľavo, napravo, vláda, opozícia. Vrátim bezpečnostnému výboru, prečo pána špeciálneho prokurátora nechcete tam taktiež zavolať? Poviem úprimne, zvažovali sme to. Ak to bude potrebné, tak zvoláme ďalší výbor, pretože by bolo možno pohromade príliš veľa týchto osôb. Chceme sa teraz zamerať na to vyšetrovanie a potom prípadne môžeme pozvať aj pána špeciálneho prokurátora. Nechceli sme to ale spájať aj z toho dôvodu, že pán špeciálny prokurátor už viackrát odmietol prísť na branobezpečnostný výbor a chceme teda postupovať v jeho prípade osobitne, ale uvažovali sme nad tým samozrejme. Ja by som ešte dodal, že my v strane Sloboda a Solidarita sme naozaj veľmi konzistentní, čo sa týka pána špeciálneho prokurátora Kováčika. Podľa nášho názoru on tým špeciálnym prokurátorom už dávno nemal byť. To je človek, ktorý má absolútne nulovú dôveru verejnosti a môj osobný názor teraz hovorím, že na nejaký výbor ho volať je úplne zbytočné, pretože to je človek, ktorý jednoducho absolútne nepatrí na to miesto, ktoré zastáva a čím skôr si to uvedomí on sám a čím skôr on sám odtiaľ odíde, tak tým bude lepšie pre slovenskú verejnosť a pre slovenských občanov. Samozrejme, my keby sme mali silu na to dať ho preč, tak ho dáme preč okamžite, ešte dnes. Pretože jednoducho to je človek, ktorý jednoducho je tou najväčšou brzdou vyšetreniu akejkoľvek korupčnej politickej kauzy. Čiže ja nevidím nejaký veľký zmysel ho tam ťahať. Nie sú žiadne otázky. Ďakujem vám pekne. Že ste prišli. Dovidenia. Už aj pekný víkend. Nie,